Momentálne sa nachádzame pred chalúbkou Natália, ktorá je jedna z viacerých, ktoré ponúka práve chalúbkovo a nie už je celkom zima, takže by sme sa na to mohli spolu dovnútra pozrieť. Chalúbka je zariadená v krásnom, rustikálnom štýle a má kapacitu pre 8 až 9 ľudí, takže je naozaj ideálna pre rodiny s deťmi a chata je naozaj veľká a útulná. V chalúbkove máte možnosť využiť aj reštaurácie alebo práve wellness. Keď sme pri tom wellnesse, môžeme sa rovno pozrieť na jednu z dvoch kúpeľní, ktoré sa tu nachádzajú. Obe kúpeľne sú veľmi priestranné, majú sprchový kút, táto má takisto aj vaňu a máte tu aj súkromnú saunu. Nachádzame sa práve na hornom poschodí. Na to zdobie takéto krásne vysoké stropy. Máme tu takisto aj detský kútik a je tu viacero spální, konkrétne 4, spolu aj so spomínanou kúpeľkou. Takže pokiaľ máte záujem o túto alebo niektorú z iných chatiek, ktoré ponúka Chalúbkovo, dokážete ich nájsť práve na portáli megaubytovanie.sk.